Normálna? Kde si bola v noci? Prečo si neprišla domov? Volal som ti aspoň 17 krát. Áno, ak je to pre teba normálne, ja o to nestojím. Tak čo si robila? Čo som robila? Pomáhala som Hane, má prúser. Pomáhala si Hane? Áno, pomáhala som jej. Je to tvoja vina. Čo? Hana. Čo je? Čo si taká bledá? Ja sa potrebujem vrátiť k Marianovi. Čo? Nie. Čo to je? Podnet Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Vilma Hauptmanova. Zbavenie licencie za porušenie lekárskeho tajomstva. Dohodol sa s Ritou Bilou, že ti vezmu licenciu. Ty prídeš o prácu a ja bez tvojej pomoci prídem o Elenku. Ja sa k nemu musím vrátiť. Nemôžeš sa k nemu vrátiť. Je to psychopat. Manipuluje s tebou. Ja sa s ním idem porozprávať, Hana. Nie, ja za ním idem. Ty za ním nesmieš ísť. Nie, ja dosť obidve. Vezmete si voľno. Povinne. Nie, prestan sa do toho miešať. Dobre, niekto si musí hovoriť. Presne tak musí. A pôjdem ja.